vítam vás pri ďalšom videu a dneska to bude preverám z tohto make-upu na komiksový pop art make-up look. Dneska máme pracovnú vianočnú party a tému je práve komiks, tak sa idem do toho pustiť. Tak keďže som ešte z dnešného dňa naličená, pretože som bola v práci samozrejme, tak budem v podstate pracovať s tým, čo mám teraz na sebe. Dneska po dlhšej dobe vyťahujem svoju milovanú paletku od Kryolanu, kde je viacero suprakolor vlastne týchto farieb na telo, na obličej. A beriem si teda čiernu a tento skúsený šteteček na obočie od Make Up For Ever a prerobím vlastne klasické obočie na... neviem, aký výraz si dám. Ale proste ho vyčierním, spravím ho krásne definované a do toho uvidíme. Ono je to tak strašne jednoduché, keď dokreslujete vlastne už do nejakého obočia. Predpokladám, že takto sa asi cítia ľudia, ktorí majú svoje obočie. Ten tvar trošičku pozmenila a zafixovala som to čiernym matným stínom, nech mi to drží. A v podstate, keď mám mám špitivú linku nad klasickou linkou. A keďže je to vianočná party, tak som si povedala, že na celé viečko si dám ako základ túto zlatú farbu, ale keď mám stíny, nejak to neriešim, proste to celé dávam prstom a nejaké ako hĺbky definície riešiť nebudem, pretože keď sa pozriete do komiksových časopisov, tak také veci tam myslím ani moc nie sú, teda ako nie som expert samozrejme, ale v tom mi práve to líčenie príde fajn, že je hodne jednoduché, pretože je to len ohraničenie nejakých častí čiernou a vyplnenie. Takže dúfam, že tu nebudem sedieť 2 hodiny. Nebožem. Na ohraničenie vlastne oka, ohybu si beriem klasickú tekutú linku a uvidíme, kam nás to zavedie. A ja teraz s tou tekutou linkou obkreslím tú linku, ktorú som už tam ráno kreslila. A takto ju predĺžim a spojím s tým vrchom. Dosť veľa ľudí sa, dajme tomu, ja neviem, bojí takýchto akože výraznejších make-up lookov, alebo ako, ja by som tiež takto do práce nešla. No, ako na bežný deň do práce, ale v tomto tie extravagantné, divné, výrazné looky sú super, že proste áno, nemám tú lienku úplne dokonalú, rovnú, mám tam trošku hrbolky, ale proste keď spravíte ten celkový efekt proste zaujímavý, tak to si nikto tam nevšimne. Alebo ja neviem, zamerajte sa na to, aby ste mali obočie úplne proste dokonalé a tie nejaké iné nedostatky si nikto nevšimne a hlavne nikto nevie, ako to má byť. A keď sa nikto spýta, tak poviete, no tak proste na časopise, v ktorom je moja komiksová postava, bolo trochu vody a niekto to proste rozmazol, tak som trochu rozmazaná. Proste vždycky sa s tým dá nejak pohrať. A hlavne netreba sa toho báť, že to je sranda. Je to len make-up, večer si to môžete rozličiť a ráno sa rozličiť úplne inak. A keďže nevieme, že jeden plochý štetec, tak beriem uchošťour a trošku tej zlatej farby a vyplňam to miesto, ktoré mi tam vzniklo. Medzi tými linkami. A nakoniec som ten tvár ešte viac akoby predložila, pretože sa mi to až tak moc nepáčilo a takto to pôsobí tak tie krajšie. Sú tie oči také, majú krajší tvár proste. Tak ešte sa hrabem v obočiu, pretože sa mi tam stále niečo nepozdávalo a mám tu samozrejme Instagram so sebou a inšpirujem sa rôznymi lookmi. A a už som prišla na to, čo mi tam tak nesedí. A presne túto istú chybu som spravila, keď som robila akorát Bright Makeup Tutorial. Že som to proste spravila, no proste takto podobne a ten spodok proste musí byť trošku oblejší. Len som trošku poobťahovala tie čierne linky, obťahovala som to zo spodu a idem sa pustiť trošku do dekorovania obličeje. A rozhodla som sa, že chcem spraviť akoby konturáciu nosu z tejto strany a že chcem pretiahnuť túto linku a dať ju vlastne ako pozdĺž nosa. Na túto časť máme dobrú linku, na ktorú si zvyknutý. Ja mám skvelú Make Up For Ever Aqualiner, ale nie som zvyknutá s ňou pracovať, ale moja essence sa už trošku doslúžila v ten pravý okamžik. Mne sa vždycky páčia tie slzy na tých komiksových líčeniach, tak idem sa asi o niečo také pokúsiť. Uvidíme, jak to dopadne. Snáď? Dobre. Začnem s krémovým lipsteinom od Sephory. Je to taká rúžovo-fialová, veľmi pekná farba. Tak to teraz nechám uschnúť, aby som potom mohla vlastne ísť okolo s čiernou. A idem sa pustiť na... to mám suché, tak idem to pustiť na tie sluhy. A budem ešte raz obťahovať čiernou. Takým mitiarty zaschom, aby som to trošku mohla začistiť korektorom, tak si beriem na malinký štetec, trošku bielej. Tak, neurobte rovnakú chybu ako ja. Ja som tú modrú v podstate nechala len ako krémovú. A si hovorím, však to netreba, to sa proste hezky zapracuje do platí. A on to trošku masné ostalo. Že keď som do toho šla bielou, tak som to trošku zmixovala. Takže beriem svoj pudar. A... trošku to zapudrujem. Na tých miestach, kde som dávala tú bielú. A potom pôjdem tam bielou ešte raz, aby to bolo trošku ešte viacej 3D. A tým, myslím, že už mám uschnuté. Úplne. Tak zase beriem tú bielú. A myslím, že dneska pôjdem bez piercingu, pretože to nepodmyslím. Alebo... Tak, vidím, že už sa mi míňa baterka. Posledná vec, ktorú spravím, je, že si nalepím žasy. Trošku si spravím vlasy a musím utekať, lebo som tu zase sedela mnoho dlhšie, ako som čakala. Tak, žasy mám nalepené a ešte si dávam bielu do waterline. Tak ja som si toto líčenie úplne neskutočne užila, pretože po dlhšej dobe som mala možnosť alebo som sa dokopala proste konečne niečo spraviť, ešte to aj natočiť, takže som na seba strašne hrdá. Teším sa strašne na party a som veľmi spokojná, jak sa mi to celkom podarilo, pretože som nevedela, čo od toho čakať, pretože som nikdy takýto make-up look nerobila, ale celkom sa mi to páči. Čo vám? Povedzte mi dolu, dajte mi vedieť, ako sa vám to páčilo, určite, ak sa vám to páčilo, dajte like videu, nezabudnite odoberať môj kanál a ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Čau.